Slovensko je plné nelegálnych migrantov a my ani len netušíme, kto nám dnes chodí po uliciach. Nitra, Bánska Bystrica, Nové zámky, Komárno, Hurbanovo. Z mnohých častí Slovenska nám prichádzajú podnety a naliehavé prosby od vás, občanov, aby sme okamžite konali a vyzvali kompetentných. Preto apelujeme a vyzývame policajného prezidenta Hamrana, aby konal, aby zasiahol a zastavil tú inváziu imigrantov na Slovensko. Namiesto prenasledovania politickej opozície treba riešiť problém, ktorý nám všetkým horí pod nohami. A je len otázkou času, kedy to celé vybuchne. Na druhej strane, buďme k sebe úprimní. Policajný prezident Hamran je kovaný a progresívec, ktorého hlavnou agendou sú politické tlačovky a boj proti opozícii. Už to ani neskrýva. Aj Čaputová s jej úradníckou vládou sa predbieha v solidarite a pomoci všetkým, len nie nám. Slovákom a Slovenkám. Preto spoliehať sa na Hamraná a Čaputovu nestačí. Taktiež nestačí len nadávať na internete. Do volieb zostávajú 4 týždne a preto treba ísť voliť. Len tak môže nastať skutočná zmena. Teraz je ten čas. Ak sa nám nepáči, kam Slovensko priviedli títo blázni, tak to poďme zmeniť. Hnutie Republika má svoj nekompromisný program a aj v otázke odmietania nelegálnej migrácie hovorí celý čas jasnou rečou. Na Slovensku aj v Bruseli. Zastavíme nelegálnu migráciu a so žiadnym nelegálnym migrantom sa nebudeme hrať v rukavičkách. Progresívci a imigranti nesmú vyhrať. Pomôžte nám zastaviť tento totálny dosklad štátu a postavme sa za Slovensko spoločne.